Ďalšia etapa ľudovo povedané Žarnovického kaštieľa rekonštrukcie je za nami, respektíve za vami. No a mňa by zaujímalo, čo bolo v tejto etape. To, čo sa zmenilo zvonku, samozrejme všetci vidia, ale mňa bude samozrejme zaujímať aj to, čo sa zmenilo vnútri. Začneme teda tým, čo vidia ľudia. No, rozmyslám, že možno by som to nazval, že dve etapy, nie len jedna. Lebo to, čo za nami vidíte teraz, je vlastne práca dvoch rokov, 2021 a už aj v 2022 sa niečo udialo. V tom 2021, neviem, či to je až tak dobre viditeľné, ale snáď hej, sme urobili prípojky, to znamená, pripojili sme kaštieľ na elektriku, na plyn, urobila sa kanalizácia, takisto dažďové vody sa stiahli, čiže v podstate celá takáto infraštruktúra sa vyriešila v tom minulom roku. Celkovo to stalo rádovo 80 000 eur. V tom sú, tom je teda aj elektrika, internet, telekomunikačné nejaké káble. Komplet teda tá infraštruktúra je už tam privedená? Tá infraštruktúra je tam privedená. Teraz ak hovoríte zrovna o internete, to som si neni istý. Tam je myslím, že urobená iba príprava. To znamená, že keď... Je mi jasné, že tam nebudete predsa platiť za internet, áno, ktorý nikto nebude, ale teda tie prípojky. Tie prípojky sú tam nachystané, takže v podstate, keď sa začne rekonštrukcia vnútri jedného dňa, tak už naozaj máme tu vlastnú elektriku, hej, môže sa potom montovať plynová kotolňa. Teda, ak sa bude to riešiť plynom. Čiže tieto prípojky sú tam pripravené. Čiže to je vlastne to, čo nikto nevidí v tejto dobe, lebo je to pod zemou. To, čo by možno vidíte iba na tom, že hen tam vzadu na rohu je vidno taká jedna šachta. To je vlastne nádrž na vodu. Hej, tam je zvedená teda dážďová voda. A tuto na týchto bokoch vidíte vlastne tie... Plynovú rúrku a... Plynovú škatulu, alebo teda plynomer a takisto elektrickú prípojku. No to, čo najviac ľudí, a teda aj poprvé zaskočilo pred dvomi rokmi, bol oporný múr, ktorý sa teda zvalil. Tak rekonštruoval sa aj ten a hneď sa spravili aj vonkajšie schody. Bolo to takto naplánované, nemyslím to zvalenie múru, ale teda tie schody, alebo tie schody už boli skôr a toto sa k tomu len pridružilo. Tie schody boli štandardne teda naplánované, tie schody sú súčasťou toho projektu. Ako hovoríte, nebol plánovaný teda kompletne ten oporný múr, ale keďže došlo k tomu zrúteniu, tak ten sa naozaj musel spraviť na novo. Takže časť teda tých prác bola plánovaná, časť nebola plánovaná, ale momentálne našťastie už vidíme, že to vyzerá teda trošku viacej k svetu ako predtým a teda kus roboty je hotovej. Ten múr vyzerá, že teda skončil v strede, teda bude sa s ním pokračovať, alebo je to tak, to tak bude? A myslím si, že tuto je už plánovaný ten hlavný prístup do toho areálu. Čiže tu mám pocit, že ak bude niečo, tak bude nejaká brána alebo niečo také otváracie. Ale už múr ako taký, tento už ďalej pokračovať nebude. Lebo vyzerá to, že by to malo ako pokračovať až po schody a nepokračuje, preto sa pýtam. Nie, to je účel. Prichystané na bránu. Áno, je to tak, ako to je projektované. Čiže nie je to, že ten múr je nedokončený. Či ste skrátka skončili s múrom, tak? V tomto momente myslím, že sme hlavne túto odcestu naozaj s tým múrom skončili. Čo nás ešte čaká? Čakajú nás vlastne tuto v tom samotnom areáli väčšie práce a tam teda tiež ešte sa budú nejaké múry dobudovávať. Mm-hmm. Ale teda túto vpredu by to malo byť ukončené. Projekty ešte nie sú na tie ďalšie práce. Projekty teda neviete povedať? Nie, projekty sú pripravené, len teraz sa priznám, že detailne, čo, kde, aký múrik bude. No, to som sa chcel pýtať ale dobre, však na to máme to nemám, čas ale ešte. Ale tie projekty sú v podstate teda k dispozícii a vieme, alebo teda, ak by mal niekto záujem, môže s kľudom do nich aj nahliadnúť, lebo sú to veci verejné, nie je tam nič tajné. Tak ako to je pripravené, je to schválené, má to stavebné povolenie, čiže
je to no, my sa určite k tomu ešte vrátime, keď sa začne okolo toho niečo diať, takže zatiaľ to teda necháme tak, že čo tu ďalej bude stáť, ale pozrime sa na to, čo tu už stojí. To znamená, vybudovali ste aj teda nejaké vonkajšie schodisko, vidím. Áno, to už je vlastne teda časť tej infraštruktúry, alebo ako by som to nazval, tých prác vlastne v tom areáli. A no, konečne, ak sa chceme dostať do kaštieľa, nemusíme chodiť tu po blate, ale máme teda štandardný prístup. A čo nás ešte ďalšie čaká, tak určite opticky sa to musí nejako zjednotiť so zvyškom toho areálu. Čiže túto vonku bude ešte naozaj dosť veľa prác. Čiže plánujete nejak obložiť to kameňom, alebo... Áno, myslím, že po konzultáciách s pamiatkármi je toto asi jediná možnosť, že ako by to teda mohlo a malo vyzerať. Lebo všetky tieto kroky, takisto aj ten múr, bolo to konzultované s pamiatkovým úradom a oni teda, mám pocit, že veľmi aktívne sa do tej rekonštrukcie zapájajú. Dobre, čo ešte, čo sa týka exteriéru, sa robilo okolo kaštieľa? Či už sme vonku kvázi skončili v tejto etape? No, v tejto etape to, čo vidíme, že je urobené, tak to je asi, to je asi všetko. Ja som myslel z prednej strany, alebo z kopčeka, alebo nejaké, ja neviem, obvodové múry, nie, sokle, tam, alebo... Nie, tam sa v podstate nerobilo nič, akurát, že teda... Ak by sme hovorili o nejakej infraštruktúre v exteriéri, no tak tá dažďová kanalizácia je samozrejme nie len tu vpredu, ale je okolo celého kaštieľa. Ale inak vonku sa momentálne už ďalšie veci nerobili. Teraz mi napadá, ale to už pravdepodobne prebehlo už skôr pri rekonštrukcii strechy, hromozvody. Tie už sú. Áno, hromozvody, odtiaľ to ich nevidíme, ale hromozvody tam sú. Od prvopočiatku, hej, teda ako od myslím... Od rekonštrukcie strechy. No, tak myslím, áno, že nie teraz. Keď bol postavený kaštieľ, tak vtedy ešte hromozvody asi neboli, ale keď sa rekonštruovala strecha, tak vtedy tam hromozvody boli umiestnené. To, že ich nevidíme tuto na fasáde, sa priznám... Vidno ich po žlebe, vidím, že ide drôt, pravdepodobne je to hromozvod. No, že to tak dokonca ich aj vidíme. Vyriešili. Tak, jasné. Dobre, tak pozrime sa do interiéru. Robilo sa aj tam niečo? Áno, robilo sa aj v interiéri. Tam sme teda získali nenávratný finančný príspevok z Ministerstva kultúry. Napríklad... A tam sme tiež sa pustili do schodov. To znamená, neviem, či si ľudia pamätajú zábery znútra z kaštieľa tam. No práve podstate... ich sledujú tie historické zábery a o chvíľku budú sledovať to, čo... Jasné. Tam v podstate boli tie všelijaké drevené dosky, po ktorých sme sa tam štverali hore-dole. A teda toto riešenie... nebolo ideálne ani pre stavebné práce. To znamená, že ako prvé sme museli naozaj riešiť otázku schodov. A teda sme sa pustili do toho, že tie drevené konštrukcie boli nahradené v prvom kroku oceľovými konštrukciami. A teda na tie boli potom položené kamenné schody. To takto navrhli práve tí rôzni historici a... Takto to bolo v projekte, tak to bolo schválené pamiatkármi, teda, asi. Pamiatkármi a takisto aj pri výbere samotného kameňa, hej, ktorý sa tam teda kládol na to schodisko, tak bolo to konzultované s pamiatkármi a tiež tá dohoda nebola úplne jednoduchá, lebo predstaviť pamiatkárov niekedy, povedal by som, že sú nad rámec našej peňaženky. Jasné, no predpokladám, že tam navrhovali také pôvodné drevené, asi aké tam bolo, že by sa malo spraviť. Nie, to neviem, či tam kedysi dávno boli drevené schody. Predpokladám tie hrady, ale... keď to tam zostalo, že to asi aj také bolo. Už od začiatku, teda čo bola spracovaná projektová dokumentácia, sa hovorilo o tom, že tie schody budú z kameňa. Či išlo len o to, že aký typ kameňa
No, sa zdá historicky asi. Jasne. Veľmi mi tam nepasuje totiž to železo. Pravdepodobne je to samozrejme nosné. To železo to je nosná konštrukcia, čiže to železo vidno, no. bude pre štandardného diváka, alebo teda návštevníka kaštieľa neviditeľné. Mm-hmm. Ale samozrejme bolo to nutné a jasné, že to musí byť pevné, keďže to je z kameňa. Áno, takže ako neviem si predstaviť, že aká iná varianta by tam mohla byť, možno teda to celé asi vybetonovať, ale pravdepodobne či už architekt alebo teda ten, kto to navrhoval, tak sa rozhodol naozaj pre túto železnú alternatívu. Dobre, to sú schody, čo zábradlie? Zábradlie v tomto momente ešte hotové nie je. No, my čakáme naozaj na nejakú takú väčšiu, či už dotáciu, alebo nejaký nenávratný finančný príspevok, aby sme mohli ten interiér zrekonštruovať ako celok, hej? Lebo aj táto rekonštrukcia, teda po častiach, sa môže niekomu javiť nie ako optimálna, ale poviem to tak, že robíme, čo vieme a to hlavne to, na čo máme. Hej. Tak, no. Samozrejme, ideálne by bolo naozaj chytiť do ruky, ja neviem, 500 000, 750 000, milión a spraviť to celé za pol roka na komplet. Hej. Dobre, tak to sú schody, neviem, alebo teda skôr viem, lebo však ste mi to pred pár rokmi hovorili, že tam bude aj výťah, teda nejaký, ešte stále to je tam plánované. Áno, samozrejme, ten výťah je teda asi dôležitou súčasťou, keďže v dnešnej dobe bez bariérovosti si neviem predstaviť, že by teda takáto budova, ktorá bude naozaj plánovaná pre verejnosť, širokú, pre viacero návštevníkov, že by bola teda, že by nebola bez bariérov, hej, neviem si to predstaviť. Čiže ten výťah by mal stať jedného dňa túto za nami tam v tom rohu. Vonkajší, z vonkajšej fasády vyslovene? Čiastočne. Aha. To bude nejaká kombinácia teda vnútrajška a vonkajška, ten výťah. Lebo ja som si myslel, že to zapracujete úplne dnu, že sa samozrejme prebúrajú tie niekde vedľa, nazvime to kúpeľní, hej, a WC, nejaká šachta. Neviem, či to je úplne možné. Myslím si, že čiastočne bude ten výťah viditeľný aj zvonka. Mm-hmm. No, asi zase samozrejme s konzultácií s pamiatkármi. Áno, ale teda môžeme sa spoločne pozrieť do projektov, že ako to tam naozaj vyzerá detailne, lebo tam to je teda rozkreslené. Dobre, robilo sa ešte niečo v interiéri v tejto etape? Nie, teraz naozaj sme sa venovali a teda mali sme financie len na tie schody. Dobre, no a na záver samozrejme logická otázka na náväzná. Asi pracujete na tom, aby ste nejaké projekty získali, sú vo výhľade? Áno, zrovna teraz kolega finišuje s prípravou žiadosti na ministerstvo kultúry a to je jedna z tých väčších žiadostí, kde teda ak by sa podarilo a tie prostriedky získame, tak veríme, že s tou by sme už teda tú budovu dorekonštruovali naozaj finálne. To je teda jedna možnosť. Čiže vyšla výzva, lebo sme sa rozprávali, že to, čo bolo pred koronou a samozrejme počas korony, to všetko padlo. Áno, no táto výzva na túto tzv. Komplexnú obnovu pamiatok, ona vychádza v podstate plus minus pravidelne vždy na začiatku roka. Hej? Čiže keďže máme apríl, tak ona je ešte myslím do 14. apríla otvorená táto možnosť podania projektu. Ale podali ste, hej? Akože no do 14. podáme. Je aj tak, že podáte. Áno, do 14. podáme. Čiže, a teda rozprávame sa potom už o veľkých peniazoch a kompletnej už rekonštrukcie. Tak, že keď skončí, že sa tam môže sťahovať knižnica a tieto veci, čo tam boli naplánované. Áno, tak je to nastavené, tá výzva, ona je zameraná na komplexnú obnovu. Ale možno by som ešte doplnil, že teda to je jedna možnosť, o ktorú sa snažíme. A zároveň taktiež sa pripravujeme na to tzv. Nové programové obdobie 2021-2027.
Tam ono síce je od roku 2021, ale reálne ešte žiadne eurofondové výzvy aktuálne z toho nového programového obdobia nie sú. Čiže tam sa pripravujeme a hľadáme nejaké možnosti. A takisto veľmi podobný mechanizmus podpory je ten tzv. Plán obnovy, kde by tiež z plánu obnovy mala byť časť finančných prostriedkov vyčlenená na obnovu historických budov. Mm-hmm. A v tejto súvislosti sme vlastne pre túto budovu nechali vypracovať aj energetický audit tejto budovy, lebo zrovna v tomto pláne obnovy sú isté špecifické podmienky, ktoré je potrebné splniť. A teda na to, aby sme vedeli, či ich vôbec dokážeme splniť, je potrebné energetický audit budovy vypracovať. A o tom sa ale porozprávame na budúce v ďalšej relácii, tak pre túto chvíľu vám za tieto informácie ďakujem. Rado sa stalo.